Fuktem! Počkaj, rýchlo pozrieme, koľko je teplota. Minus 20. Už ide? Už idú? No. Stavte sa. Jaký dobrý. Pati, dobro. Maša, ne? Joj, mojica. Maťo. Si, paráda. Už to ani nevidel. Tato, už to ani odpuklil, deda. Pán sa popáňa, keď tam dám prst? No, tak skús. Skús ty. Skús ty. Ja už to mám, vysal to. Pau, tu